S komerčnou dopravou popri autách, o ktorých točíme skoro stále, súvisí aj logistika, takéto logistické centrá, kde sa tovar skladuje. No a keďže najviac točíme na západe, o to viac potešila pozvánka sem do logistického centra v Žiline. Konkrétne sme v Petri Parku Žilina a dnes budeme mať super možnosť pozrieť si, ako to tu celé funguje a dokonca aj porozprávať sa s firmami, ktoré tu pôsobia. Takže sa usaďte, vítajte pri novom videu. Táto stavba svojou veľkosťou pôsobí skôr ako logistické centrum pre veľké spoločnosti, ale svoje priestory tu majú popri veľkých hráčoch aj menšie, lokálne firmy z regiónu Žiliny a širšieho okolia. V praxi to znamená, že ak nie ste práve veľká logistická firma alebo nejaká nadnárodná spoločnosť, aj tak si tu viete prenajať priestory, oni vám ich upravia a viete podnikať v menšej mierke. Tento park je v prevádzke 13 rokov, takže je zabehnutý, no a nový nájomca, ak sem príde, tak vie začať fungovať v podstate okamžite. Klienti si popri klasických skladoch môžu vybrať aj priestory pre ľahkú výrobu. Prenajať sa dajú tiež nakladacie rampy alebo kancelárie. Svetlá výška HV 10 metrov a podlah znesie záťaž 5 tón na meter štvorcový. Z firiem, ktoré by ste mohli poznať, sú v žilinskom Petri Parku aktuálne nájomcami napríklad CS Cargo, Paketa, Gajs, Ževko alebo správca zálohového systému. Keď sme sa počas točenia rozprávali s ľuďmi, ktorí tu pracujú, tak som si uvedomil jednu vec. Že dnes už všetci tak nejak podvedome rátame s tým, že každý má auto, ale nie je to tak. A pri logistických centrách je to o to podstatnejšie, že sú trochu ďalej od mesta a preto majú svoje zastávky. No a tu konkrétne sa viete dostať aj do Žiliny, aj do Martina. To je o tom, čo som hovoril, že je to dobré napojenie na celý región. Aby ste si vedeli lepšie predstaviť jeho polohu, nachádza sa vedľa hlavnej cesty spájajúcej Žilinu s Martinom. Raz, keď sa dostavia, bude v jeho blízkosti aj križovatka, ktorá prepojí diaľnicu D1 z Bratislavy do Košíc s diaľnicou D3 do Poľska. Vodičov kamiónov poteší, že v blízkosti parku je čerpacia stanica. V prípade logistických parkov sa vždy kladie dôraz na to, aby mali dobrú polohu. V tomto smere hrá dobrá cestná infraštruktúra veľmi dôležitú úlohu. Priťahuje totiž záujem nových investorov, z čoho môže ťažiť celý región. A to samozrejme neplatí iba v Žiline, ale kdekoľvek. Koniec koncov, dáva to jasnú logiku. Tam, kde firmy vedia bez problémov dostať suroviny a materiály, skôr založia svoje podniky. Lepšie ako ja o tom budú vedieť hovoriť firmy, ktoré tu sídlia. Napríklad také doprave a logistike blízke CS Cargo. Z tejto spoločnosti tu mám pani Katarínu Polomcovú, warehouse manažérku. Dobrý deň. Dobrý deň. A čo ma zaujíma je, Katka, čo firma ako CS Cargo zvažuje, keď si vyberá logistické centrum? CS Cargo je spoločnosť, ktorá sa vo väčšej miere venuje transportu a forwardu, či to už na domácom alebo medzinárodnom trhu. Ale zároveň jeden z našich dôležitý strategický cieľ je, aby sme sa rozvíjali aj v rámci skladovania. A na to potrebujeme veľmi dobrého, spoľahlivého partnera, ktorý nám ponúkne priestory, aby sme mohli do budúcna rásť. A čo sú pre vás také tie konkrétne benefity, keď ideme do úplne tej praktickej stránky, tak čo sú tie veci, ktoré vy hľadáte, alebo ktoré vás možno sú také tie podstatné v tomto parku pre vás? Je to kombinácia určite polohy, flexibilita, spoľahlivosť Petri Žilina, čo je pre nás jasná voľba pre naše logistické a skladovacie potreby. A určite je to aj blízkosť hlavných ciest, ktoré nám umožňujú minimalizovanie tranzitných časov a takisto optimalizáciu našich logistických nákladov. S tými cestami ste mi trošku nahrali, pretože sme pod Strešnom a toto je oblasť veľmi známa komplikovanou dopravou. Ano. A vy to cítite, vnímate to, ovplyvňuje to nejako vaše fungovanie? Nie, neovplyvňuje nás to, viem to porovnať aj z pohľadu klienta, ktorý nám dováža tovar na skladovanie zo zahraničia a naozaj neboli nejaké problémy, sme tu už niekoľko rokov. A takisto máme zákazníka, ktorému vozíme pravidelné šatle na čas a takisto doteraz to bolo bez nejakých problémov. Druhou firmou, ktorú som sa rozhodol navštíviť, je správca zálohového systému a so mnou je tu jeho prevádzkový riaditeľ, pán Mažerík. Dobrý deň. Dobrý deň, teším. A u vás začnem takou otázkou, že čo vlastne robí správca zálohového systému? Správca zálohového systému je zodpovedný za zber zálohovaných obalov
Čiže to sú tie fľašky, ktoré vracame bežne na odberných miestach, hlavne u tých obchodníkov. Keď si môžeme pozrieť hneď po pravej strane, vlastne vidíme materiál, ktorý nám chodí vo forme vriec do vlastne tohto medziskladu. A čo my s týmto materiálom ďalej robíme? My ho vlastne aj z hľadiska šetrenia logistických nákladov lisujeme, kontrolujeme, ščítame a lisujeme do formy kociek. Tu po pravej strane si môžeme pozrieť tie kocky. A je to hlavne z toho dôvodu, že keby sme vozili materiál v forme vriec, tak jedno auto vieme naložiť tak maximálne 2 tony, ale keď to zlisujeme, tak vieme jedno auto naložiť až 16 tonami obalov. Tým pádom šetríme logistické a prevádzkové náklady správcu zálohového systému, znižujeme emisie a taktiež sme šetrnejší k prírode. Spomenuli ste nejaké čísla, koľko asi obalov tu denne prejde? Ročný objem zálohovaných obalov, ktoré daný medzisklad spracuje, hovoríme o takmer 3500 tonách petových obalov a 1500 tonách kovových obalov, hovorím tých can obalov, tých fľašiek. Čo sa týka samotného objemu, keď si to pozrieme na denný objem, tak to vychádza v priemere tak 14 tón plastov a 3,5 tony kenových obalov. A s touto pomerne takou zložitou logistikou, z toho aspoň čo hovoríte, mi to tak vyplýva, čo sú pre vás také hlavné veci, po ktorých sa pozeráte, alebo na ktoré sa pozeráte, keď si vyberáte priestory, kam pôjdete? V priestore, kde hlavne hovorím z hľadiska logistiky, je to miesto, je to strategicky zvolené miesto s cieľom čo najlepšie optimalizovať dopravné trasy. Takže pre tento žilinský región sme si zvolili práve miesto Strečno, kde vlastne týmto medziskladom dokážeme obslúžiť až takmer 1/7 všetkých odberných miest, čo tvorí takmer 500 obchodníkov. Ďalšia vec je dostupnosť diaľnice. Hovoríme o ľahkej dostupnosti diaľnice, hlavne D1, kde týmto spôsobom vieme optimalizovať aj prepravné trasy, taktiež vieme voziť materiál, ktorý sa tu nás pracuje veľmi rýchlo k nám do triediaceho centra. Nedá mi neopýtať sa aj vás, keď sme spomenuli tú dopravu. Tá dostupnosť je OK, to Strečno je známe na Slovensku komplikovanou dopravou. Vieme sa vysporiadať, ale čo pre nás bolo prioritné, je poloha, že vlastne z toho miesta vieme optimalizovať trasy tak, aby ten systém bol pre nás výhodný a efektívny. V Žilinskom parku je aktuálne voľných 6000 m2 skladových priestorov, v jednej hale 4 a v ďalšej 2000 m2. To je na dnes tohto krásneho regiónu všetko. Ak ste náhodou firma z okolia Žiliny, tak viete, kde môžete podnikať. Ak ste náš sledovateľ, tak nás sledujte ďalej, pretože máme pre vás pripravené ďalšie videá.